think we can put our differences behind. Portalizer, dneska u ďalšieho videa z novej série Minecraft Take It Light. Budeme hrať Minecraft Take It Light. Ja si tu nastavím music off a sound 30. Budeme hrať Take It Light. Je to Take It klasický, iba že je to light. Čiže 1.4.7, aby sme mohli s mojou sestrou hrať. Vidíte, sú tu viac módov. Môžeme ísť na to. Vytvoríme si svet. Bude sa volať Take It Light. Prvá séria. Vidím, že sa vám veľmi páči Minecraft, tak dneska už bude ďalší ešte part. Chcel by som natočiť a ideme na to, takže default, čity vypnuté. Bonus času nepotrebujeme, takže môžeme ísť create new world. Ešte som natočil jedno video, keď neviete, že ktoré, tak si kuknite. Tu v pravým hornom rohu vám naskočí také okienko práve teraz. A zmizlo teraz. Dobre, takže hrajem na tejto hre za Kempra, čiže za môj skin a musím si nastaviť menšiu sensitivity na 97, to je moje. To je silná sensitivity. Musím si nastaviť myš, takže sekundičku počkáte. Ale hru vám natáčať bude, vy len musíte chvíľu počkať, si musím nastaviť rýchlosť myši menšiu, pretože je strašne rýchla. Alebo počkať, ja si to nastavím v hre. Ja nemám tu. Dobre, dáme si back to game a nastavíme si v options sensitivity na 84. Uvidíme teraz. Aj tak to je veľmi rýchle. Dobre, takže dáme si open to one a op everyone, alebo nemusí byť, nemusí. Dobre, takže Sylvie, naskočil ti tam môj server? Počkaj. Sekundu, počkajte. Tak, niekde tu sa nachádza kapela RS a je za nami. Dobre, takže máme nastavený. Dobre, takže ideme ťažiť drevo. Zdá sa mi, áno, je tu trikapitátor, ale ešte nám nezničí celý strom. Najprv si musíme vyrobiť sekeru, až potom nám spadne celý strom vlastne. To je super na tým. A ešte lepšie, že vidíte, akú mám super grafiku na Minecrafte a vôbec mi neseká, keď natáčam. Mám, hneď vám poviem, 40 až 36 a vidím tam vesnicu. Super, vidím tam vesnicu, takže ja do nej odskáčem. Ty môžeš tu zostať, kapela, môžeš ťažiť. Ja. Nie, tu zostaň. A tu je strašne veľa kurčat, môžeš nás zabíjať, aby sme mali mäso. Hneď veľa vesnice je strašne veľa kurčat, ale veľa ich nezabíja, maximálne 6. Alebo zabíj iba 4. Ja už som vo vesnici a... Čo? Čierne. Bodky? Na mape? Kde? To nechaj. To je nič. Proste, íď za mnou do vesnice. Vesnica je... Co je kde som utekal? Tam? No. Korča. Áno. Tady auto sú vyššie, pretože to je veľa korča. Už vidíš vesnicu, že? Ja ťa už vidím, ako tu bežíš a som pre vesničánovi, ale asi sa mu nepáčim. Bolo sa mi. Nemajú tu kováča?
Musia mať, každý. To je asi malá vesnica a vidím tam už a majú kováča, ideme sa pozrieť, čo má tam pre nás krivá. Vidím ďalší strom, ktorý budeme potrebovať. Tie nádherné tiene. Vojdeme dnu a máme tu, wow, strašne veľa brnenia. Môžeme bývať do vesnici, je tu plno jedla. Môžeme, keď chceš. A mám tu veľa železného brnenia, nech sa páči. Aj mám tu jedno bronzové. A to keď chceš, ti môžem... dobre, to si nechám, takže takto. Oblečiem si ho. A ešte pozri, čo mám. Ešte tu mám aj bronzový takýto chestplate. Ten si nechám, pretože som proste lepší. Nech sa páči, ti dám ešte jedné železné, keby sa ti náhodou zničili, tu sú diere. A musíme sa tu nejak ubývať, takže ja tu mám iba 6 dreva. Neviem prečo iba 6 dreva, ale je to zatiaľ dobre s nami. Mám tu 6 chlebov. Tak najme sa. Máme nastavené na normál, super. Super, sme hneď vedľa lesa, čiže tam nemusíme ísť chodiť už. Dobre, ja sa idem ubytovať tuto. Áno, veď idem nám tu nastaviť. Dobre, takže takto. Urobíme si crafting. Môžeš ísť zohnať vlnu. Ja tu musím nejako sa obstariať drevo a jedlo. Išla si na drevo? Či na ovce? Dobre. Nie sú? Počkaj, idem sa pozrieť, ako to, že nie sú. Veď tam v diaľke som videl ovce. Idem sa pozrieť do diaľky, ja musím ísť, tam vidím v diaľke aj kravy. Nastal si väčšiu rozsiahlosť zrania. Pretože my musíme túto... super, trikapitátor. Tento moc zmožňujem, to je najlepšie. To bolo strašne veľa dreva. Mne teraz spadlo strašne veľa sadeníc a dreva. Až to bolo nepekné. Ale nejak pomaly sa ničí s tou drevenou sekerou. Pomalšie než s rukou. Nie, takisto jak s rukou sa rýchlo ťaží. To sa mi nepáči. Urobíme si potom... Ja tu mám 3 bronze, ale ja si ich radšej nechám, pretože bronz je veľmi vzácny. Tu musíte mať... A teraz pozor. Musíte mať tin a koper. Koper je meď a tin je cín. Takže to sú dve veľmi vzácne materiály. Nie nič. Dobre, zatiaľ dobre sa nám darí. A vidím ovce. Vidím prvé ovce, môžeme ich zabiť. Bacha. Nesmieme spadnúť. Poď mi pomôcť, musíme pohľadať viac oviec, pretože málo ich tu je. Dobre, ešte, že keď vám napríklad dojde drevo, tak vám hneď do ruky hodí ďalšie, ktoré máte. Ja mám iba 3 vlny. Zatiaľ. Musíš nájsť ďalšie z kapela. Ja som tu v lese, prídeš mi pomôcť? Vidím ďalšie. Jem na nich. To sú 3 až. Hej, počujem zombíka vlastne. Ja ho iba počujem. Kde zdráž, ovca? To je spider ovca. Spider ovca. Hej! Vlk! Prečo mi kradneš moju korisť? Vlk! To nie je fér. Vlk mi kradne moju korisť. Ale vlk mi trošku pomohol, pretože máme 4 vlny, 5 vln a už... Ovca, stoj. Keď si mal kosť, bude ti pomáhať. Viem, iba že kosť nemám. Tak, mám 6 vln, ja už sa ponáhľam. Tu je strašne veľa, mne sa takto ľúbi, ja som tu strašne veľa našiel tých, jak sa to volá, tých mízových, nie to, čo je, z toho sa robí guma, viem. Proste taká míza, to je jak med a strašne veľa z tých stromov som tu našiel blízko nás. To je strašne super a aj strašne veľa jaskýň. Ja mám bielu veľkú a Máme výhodu, že sme našli strašne veľkú vesnicu, to je tiež ďalšia dobrá vec a to tu bývame.
Áno, tu. Prečo ty si urobila posteľ, alebo... Urobila? Veď ja som tu nám išiel ako bobec na 6 vln. Čo, ja som išla do lesa a hneď som tam stretla ovce. Hej? A som pripravená pre mňa. Takže tak, ja tu môžem robiť obrazy. Počkaj to, ako sa robí? Aha, už. Nie. Viem, takto sa dajú tieto. A do stredu sa dá jedna vlna. Máme obraz. Môžeme si ho dať, kde si dáme nad nami bude obraz. Nie, ten sa mi nepáči. Kde? Tam hore. Mám ho. Hej, dobre, ďakujem. Teraz na bok, musím to nejak vyštýlovať. Počkaj, musíme... Jak je damy, ako také dievča a drží obrázek prasaťa. Drží prasa. Nie, ja dám. Dobre. Dajme tomu, že sem. Nabok. Sem bude. No, výborné. Tak sa nám páči. Super, máme tu takto. Máme tu jednu torčku, čo nám veľmi nestačí, takže musíme si rýchlo... Nemáš kameň? Tak musíme ísť rýchlo naťažiť. Je ešte deň, takže môžeme ísť von. Toto je dobré, že v starých Minecraftoch, ako je napríklad Betty, alebo tento 1.4.7, sa veľmi dlho trvá deň. Vidíte? Wood boomerang si urobila. Tak to je super. Počkaj, ja tu musím ísť ku susedovi, musím mu trošku, a nerobím to veľmi rád, ale počkať. To je dobré na zabíjanie, dobre, takže ja si idem už ľahnúť, počkaj. You can only sleep at night. Mohli by sme si zrobiť ešte čestky, zrobíme si čestky. 6x4 je 24. Dobre, urobím si tu čestky. Zrobím asi tie dve pre mňa. Dobre, zrob si. Toto budú moje a môžeme ísť už spať. Poď, kapela. Keď sa môžeš si dať nad moje čestky. A vesnicám debil vošiel do mojej domici. No, ľahni si. Áno, no poď, ľahni si. No aj tak zmizne. Nie, nezmizne. Daj to železné dvere, keď nájdeme železné. Nie, oni vedia aj železné, sa mi zdá. Dobre, dobrý deň. Nie, nevedia zo spáčkov a nevedia ani zo skrytov. Nie, nevedia. Vidíš, mohli by sme si dať, ale... nebolo by to dobré. Dobre, takže ďalší deň v tomto nádhernom Minecrafte. Ja idem na kameň, pretože vôbec nemáme kameň. A ja idem zbehnúť na mŕtvu a zbehnúť. Dobre. Dobre, super, takže naťažíme si to. Wow, ja som sa prepadol pod zem, počkaj. Zemiak to takedy niekdy spadne aj ten iný. Si prajeme a je tu strašne veľa štrku a vôbec nevidím kameň, no konečne. Potrebujeme ich presne 8, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, ja si nastavím brightness, jasné. Na bright. To sú pece. Ja idem vypiesť nám zemiaky, hej? Nie, nebudeme. Vypečieme si v dome, alebo keď sa môžeš tu vypiec. Ja urobím nám do domu, keby sme náhodou museli si doma vypiecť. Tak, urobíme si pec. Čo nie v tom dome? Lukáško, aha, tu nie sú dinosaury, takže tu nie je to ten, čo má to ten dom. Dobre, idem von, ja idem toto poniečiť úrodu, čo tu máme už takú. Čakaj, zoberiem si takto CD. Aj? Urobili pečené zemiaky, tak to sú... To vyzerajú ako hranolky, ne? Nevyzerajú tak, ale chutia ako... Proste majú význam ako...
hot tomato, nie, hot potato znamená horúci zemiak a horúci zemiak vieme, že hranolky sú zemiaky. Skúšam, môžem bumerang. A zlý tento nons. S tým by sme mohli aj, z toho sa dá urobiť v jednom stroji také fajné jedlo, takže keď ti padne pokazený zemiak, nemusíš sa s tým trápiť, môžeš si ho nechať a dá sa veľmi dobre využiť. V jednom stroji sa z toho vie urobiť také jak... A teraz ho íď chytiť! Au! Ona po mne hodila bumerang. Sorry. Nevadí, ja si dám do svojej truhy. Ja už svoju mám za to. Ja si tu možno dám vypiecť drevo. 10 si nechám. Dám si do nej toto, čo som chcel. Dám do nej, ale toto je čudné srdiečka. Bumerang. Super, tak. Zatiaľ sa nám darí. Ja by som sa s vami v tomto parte rozlúčil a uvidíme sa na budúce. Čaute, svoj pozdrav. Čus.